majstrom Zelným. Jozef Zelný sa objavil na slovenskom trhu až v poslednom čase. Máme tu niekoľko diel majstra a prvým dielkom je dielo Pod krížom. Technikou je to olejomaľba 130 cm x 60,5, vyvolácia cena bola 1200 €, momentálne tam už je 1500, nech sa páči. 1500 je aktuálna ponuka, nech sa páči. Poprvé 1600 navyšujeme ponuku, 1600 pre dámu. Poprvé 1700 nová ponuka, 1700 poprvé, 1800 ďalšia ponuka, 1800 poprvé, 1800 po druhé, nová ponuka 1900, 1900 poprvé, 2000 pre dámu, 2000 poprvé, 2000 po druhé, 2100, 2200 vzadu, 2200, 2300 pre dámu, 2400 nová ponuka, 2400 poprvé, 2500 pán vzadu, 2500 poprvé, Jozef Zelný Pod krížom, 2500 po druhé, sú nejaké ďalšie ponuky a 2500 po tretíkrát pre číslo 67.